dobry, ja jestem Martin, a dzisiaj idę wyskuszać jakieś nowe polskie słowiczka. Białe anioły. Niečo białe, ale anioły, to nie wiem co jest. Willy Andeli, to je môj klub, kde som hrával predtým, pred Vyslou. Biava gviazda, to je biela hviezda po slovensky, Vysok Krakov, biava gviazda. Spodnie dresové. To si myslím, že bude niečo pod dresom, alebo nejaká košielka pod dresom. Takže tepláky sa to povie na Slovensku. Dlhý čony, čas hry. Možno nastavený čas, že po 90. minúte, keď... A, dobre. Extra time. Defenzívny pomocník. To je po slovensku defenzívny záložník. Ako Fran. Mucha to je čo lieta. No. Jan Mucha. Za termáliku, čo hrá brankář. Kostka Bruková. To neviem, čo je to nejaká kotka, ale Bruková to teda neviem, čo je. Stále neviem, čo to je. To je z... Chodník, z Áno. I to je symbol też naszego ostatniego rywala, bo i sponsorzy są właścicielami filmu. Ďakujem za vašu pozornosť a uvidíme sa na ďalšom zápase.